Po dlhšej dobe vás opäť zdravím, priatelia. Tentokrát som tu s malou vychytávkou, ktorá mi pomohla vyriešiť môj problém s tým, ako vyškárovať približne 15 m štvorcových rustikálneho tehlového obkladu bez väčšej námahy, v priateľnej kvalite a čo najkratšom čase. Samozrejme, možnosti ako škárovať je viac. Oldschoolovo, škárovacou lyžicou, modernejšie vreckom a najpohodlnejšie škárovacou pištolou. Pištol je ideálny variant, no cena novej ma trošku nemilo prekvapila. A keďže som fanúšikom 3D tlače, prišiel mi nápad pištol vytlačiť ako fajn experiment. Za jeden večer som skreslil čo najjednoduchší prototyp, inšpirovaný tým, čo sa na trhu predáva, vytlačil a zlepil tých pár dielov dokopy. Prototyp mal nedokonalosti, ale na moje prekvapenie to fungovalo. Ako škárovacú malku som používal zmes od QuickMix, označenú FMX, ktorá je určená na strojovú aplikáciu. Úplná spokojnosť. A ako dopadla pištol po aplikácii takmer 120 kg zmesi a vyškárovaní 15 m štvorcových? Väčšina ostala takmer bez poškodenia. Najviac si to odniesol slimák, ktorý nemal pevné uloženie osy v prednej časti pištole a tým sa mechanicky opotreboval. No aj napriek tomu ma výsledok milo prekvapil. A keďže to celé fungovalo, tak som tomuto experimentu obetoval ešte trochu času a vytvoril druhú, vylepšenú verziu, kde má slimák správny smer závitu, väčšie stúpanie a snáď aj pevnejšie uloženie v prednej časti. Samozrejme, ideálne by bolo uloženie osy do kĺznych ložísk a tak ďalej. Ale tento tuning už prenechávam ďalším kutilom. Ak by ste si chceli aplikátor Malty vytlačiť aj vy, STL súbory nájdete voľne na stiahnutie na Thingiverse. Odkaz je v popise videa a budem rád, keď sa podelíte o vaše skúsenosti. Dúfam, že sa vám video páčilo. Like či odber poteší a vidíme sa na budúce. Čau.